V minulosti som sa 4 roky venoval obchodovaniu akcií, no dnes sa venujem dlhodobej správe majetku. Keďže viem, že väčšina ľudí má o tradingu skreslený obraz, tak som sa rozhodol opísať svoje skúsenosti a mindset z obdobia intradenného obchodovania. Trading je v širšom povedomí známy skôr ako kopírovanie niekoho obchodov, než ako špecifický druh obchodovania s potrebnou komplexnou znalosťou finančných trhov. Preto sa vám budem snažiť približiť tento druh obchodovania a povedať napríklad aj o tom, ako vyzerá príprava na obchod. Ahojte, moje meno je Tibor Feher a vy vítajte pri ďalšom investičnom videu. Najskôr však musíme pochopiť, kto je trader a o čo mu ide. Trader je niekto, kto sa snaží využiť krátkodobú zmenu ceny vo svoj prospech. Takéto obchody môžu prebiehať v hodinách, minútach alebo aj týždňoch. Ja som osobne obchodoval akcie intradenne. To znamená, že som mal pozíciu otvorenú maximálne pár hodín. Na druhej strane investor sa snaží profitovať z nákupu akcií za priateľnú cenu, najlepšie pod vnútornou hodnotou a držať takúto pozíciu niekoľko rokov. V tomto videu som popísal presný proces, ako postupujem pri investovaní. Preto sa zameriame na trading. Trading je hra pravdepodobností. Keď obchodník zistí, kde má najvyššiu pravdepodobnosť, tam sa zacieli. Každý obchodník má vlastný obchodný štýl. Pre príklad, ja som mal svoj obchodný proces zorodený do 8 bodov. Čím viac bodov, tým vyššia pravdepodobnosť úspechu. Na obchodovanie som si vyberal z 20 akcií, pretože sa mi páčila štruktúra akcie, volatilita akcie, pohyb sviečok bol jasnejší a viazaný k určitému väčšiemu celku. Tou viazanosťou myslím, že pohyb akcie sa hýbal väčšinou v rovnakom smere ako podkladové aktívum. Ako napríklad firma Nvidia sa hýbala väčšinou podobným smerom ako Nasdaq. Tieto informácie som si zbieral a triedil v obchodnom denníku, kde som si spisoval štatistiku obchodov pri rôznej volatilite a v rôznom fundamente. Prejdeme už na tie body, ktoré som pred vstupom do obchodu musel vedieť. Nakupoval som aktíva len vo vybranom časovom období. Napríklad po otvorení trhu bola volatilita výrazne vyššia a obchodovanie bolo chybovejšie. Naopak, na konci obchodného dňa platilo, že akcie zvykli mať pozitívnejšiu náladu a rástli. Ja som väčšinou obchodoval len hodinu po otvorení americkej burzy a posledné 2 hodiny pred zatvorením burzy. Zvyšné hodiny som sa snažil neobchodovať, lebo som zistil, že len v tieto hodiny mi obchody vychádzali s väčšou pravdepodobnosťou. Taktiež napríklad aj určité mesiace boli menej volatilné a preto nebolo dobré počas nich obchodovať, ako napríklad august a december, kvôli prázdninám a vianočným sviatkom. Pred nákupom akcie som potreboval vedieť, či firma nedostala určitý fundament, teda správu, ktorá by ovplyvnila cenu v určitom smere. Počas niektorých dní som vôbec neobchodoval, ako napríklad počas rozhodovania o úrokových sadzbách alebo PPI, Producer Price Index, CPI, Consumer Price Index, PMI, Purchasing Managers Index, alebo cez kvartálne výsledky firmy alebo výsledky nezamestnanosti. Naopak správy ako napríklad upgrady od banky na price target alebo spisy 13F o nákupe manažmentu boli pozitívne. Taktiež aj pozitívne správy napríklad o akvizíciách alebo pozitívne výhľady manažmentu boli priaznivým katalizátorom, ktorý som chcel vidieť. Samozrejme takýchto fundamentov mohlo byť výrazne viac, lebo určité firmy boli viazané napríklad na komodity a hýbali sa na základe fundamentu, ktorý bol spojený s týmito komoditami. Čiže presne bolo potrebné chápať, čo ovplyvňuje trend danej akcie a v akom merítku. Pri technickej analýze je dôležité, aby boli rôzne timeframey alebo časové rámce súčasne v rovnakom trende. Časovým rámcom myslím denný alebo hodinový graf. Pre príklad sme mali akciu Google, ktorá mala na jednodennom, na jednohodinovom a 5-minútovom grafe podobný trend. Trendom myslím, že na jednodennom grafe sa supporty spájali aj na horizontálnej aj trendovej línii. Následne aj jednohodinový a 5-minútový graf nám hovoril, že trend je rastový. Najlepšie bolo, ak sme v tomto momente videli aj príľub volatility na level 2. Level 2 je vlastne kniha objednávok na nákup a predaj, ktoré sú zapísané na burze
ale ešte neboli exekuované. Keď sa nahromadí takéto väčšie množstvo objednávok na nákup, tak to dokáže výrazne pohnúť cenou. Samozrejme, ak by bol takýto objem na predajnej strane, vieme, že to nie je práve dobré. Na správny vstup som musel počkať, aby sviečky vytvorili takú formáciu, ktorá mi vyhovovala. Napríklad mne najviac vyhovovala formácia, kde sa nachádzala sviečka, ktorá sa nazýva aj hammer, alebo kladivo. Tento druh sviečky sa nachádza častokrát na mieste, kde sa vytvára revers alebo zmena trendu. Takýchto informácií je veľmi veľa a preto ak vás zaujíma sila vybranej sviečky, je vhodné sa ich naučiť a pochopiť. Keďže tieto informácie pozná väčšina obchodníkov. Ďalším dôležitým bodom bolo, aby sa akcia hýbal rovnakým smerom ako celkový index alebo podkladové aktívum. Napríklad hlavné akcie ako Google, Amazon, Apple, Meta alebo Microsoft sa často hýbu rovnakým smerom ako index S&P 500. Keď je negatívna nálada na akciových trhoch, napríklad kvôli rastúcim výnosom dlhopisov, tak nechcem hľadať dlhú pozíciu na vstup. Bolo by to nezmyselné. Najlepšie je však naplánovať tento vstup aj so vstupom na hlavnom indexe. Napríklad, keď chcem nakupovať akciu Apple a vytvára sa mi formácia na nákup, chcem vidieť, aby sa podobná formácia vytvárala aj na indexe a v rôznych časových rámcoch. Ďalším dôležitým podporným bodom sú technické indikátory, ktoré chceš mať na svojej strane. Napríklad tie hlavné, ako sú 50 a 200 denný moving average, je treba mať vždy na pamäti. Sú najviac využívané a preto ich vidia aj milióny iných obchodníkov po celom svete. Napríklad, ak ide cena otestovať hranicu 200-denného priemeru, budeš hľadať pozíciu na vstup na nákup. Je veľmi pravdepodobné, že danú situáciu si všimol aj niekto iný. Čím viac ľudí v rovnakú chvíľu chce nakúpiť, tým cena bude rýchlejšie rásť. Osobne pre mňa najdôležitejším pravidlom bolo mať správny risk-reward ratio. Tým myslím, že musím ísť do obchodu, ak je potenciálny výnos vyšší ako strata. Vždy som sa snažil ísť do pomeru aspoň 3:1 risk-reward ratio. Na vstupy do obchodov som využil automatické nastavenia na klávesnici. Stop loss som sa snažil nastavovať po dôležitú hodnotu supportu. Z týchto bodov som chcel dosiahnuť čo najvyšší pomer. Napríklad ak som dosiahol 8 bodov z 8, tak som navyšoval objem obchodu, napríklad z pôvodných 2000 eur na 3000, aby som využil situáciu. Samozrejme nič nezaručovalo to, že ste aj na 8 bodoch boli úspešní. Na to, aby som zistil, kde je vyššia pravdepodobnosť, som si spisoval v Exceli presnú štatistiku obchodov, aby som vedel, čo mi najviac vychádzalo. Pre príklad vezme firmu Google, kde som si spísal, aký druh formácie sviečok mi vyhovuje, pri akej volatilite, pri akej novinke alebo fundamente a v akej časti dňa. Následne som sa snažil práve tieto obchody vyhľadávať. Podobný princíp je aj v investovaní, kde sa investor zameria len tie najlepšie sektory a akcie, ktorým plne rozumie, aby zvýšil pravdepodobnosť úspechu. Presne takto isto to má aj legendárny investor Warren Buffett. V tomto videu som spomenul jeho 7 investičných rád, ktoré by mal každý investor vedieť. Obchodný denník nemusí platiť do nekonečna. A to sa stalo aj mne. Po niekoľkých rokoch prišiel COVID a nič z toho, čo som mal štatisticky podložené, už nemalo výhodu. Preto trading je neustále sa meniaca hra, ktoré ak sa chce zúčastniť, musí sa v kúse vzdelávať. Osobne ma táto hra veľmi bavila, no uvedomil som si, že čas, ktorý som strávil pred monitorom, mi nedával to, čo som od života chcel. Preto sa aktuálne venujem dlhodobej správe financií pre bonitných klientov. Ak sa vám tieto informácie páčili, tak nám podporte lajkom alebo sledovaním tohto kanálu. Nech tento content môže vidieť viacej ľudí. Posúvajme sa navzájom. Majte sa.